Dobre, pôjdeme hore. Renome, čo sa týka stavebno-obranných štruktúr, a tento bastión dokázal pokryť západ, juh a čiastočne východ. Teda prvotný cieľ, ktorý bola najmä obrana zo západu dodržaná, nebola. 16 takýchto diel tu bolo inštalovaných v dvoch úrovniach. Prvá z nich bola nad zemou. Táto okosť, ktorú vidíte, je dnes prispôsobená pre vás, pre návštevníkov a nie pre použitie týchto zbraní. To znamená, že bola podopretá kolmi a viac vysunutá do priestoru. Dnes ale samozrejme strieľať nikto nebude. Je to totiž replika, to sa strieľať nedá. Zoske, len pre jednu osobu. Takže keď hore, tak hore. Keď dolu, tak dolu. Klapka. Máme. Široké schody aj vytať a budete schádzať dole. Tak kto videl, tak možno, že ten priestor vám niečo povie. Nech sa páči do toho. A Bielocerkevský roku pána 1647. Čiže polka listiny boli len mená všetkých tých pánov, ktorí to spisujú. Nie je to už dobre viditeľné, lebo predsa len je to originál. Tá tabuľa, keďže na ňu pôsobia poveternostné a iné klimatické podmienky, tak už nie je taká čitateľná, ale keby si to chcel niekto overiť, teda je tu výveska. No a vo vnútri kaplnky môžete vidieť 3 barokové oltáre. Na pravej strane od vchodu je tam hlavný oltár svätého Michala a na ľavej strane bude potom svätý Anton a vpravo Panna Mária Bohorodička. Takže môžete si to ísť pozrieť a ešte... Dreveného kostolíka je barokový ikonostas, ktorý vidíme iba na fotografii z prvej polovice 18. storočia, procesiové ikony z 18. storočia a tieto voľne vysiace ikony a ďalší mobiliár, ktorý bol vo svätyni a ktorý sa reštauruje. Ale namiesto ikonostasu sú vyinštalované staršie ikony z prvej polovice 17. storočia, ktoré vidíme. Sú malované pod vplyvom byzantizujúceho slohu Rhadesis. Boli ako podestové ikony.